Pred chvíľočkou sme videli váš verejný tréning, ale na tlačovej konferencii ste neboli. Kde ste sa túlali vtedy? Ja som bol akurát na kempe v Dubaji, takže som sa nedel zúčastniť, ale potom na druhej tlačovke v Prahe som už bol, takže preto som sa neukázal tam. A vy ste trénovali aj v Chorvátsku, v Zahrebe a potom ešte aj tu na Slovensku, či ako to teraz máte, lebo viem, že je to také komplikované trochu asi. No ja som predtým trénoval v Záhrebe v American Top Team, tam som aj žil a vrátil som sa potom na Slovensko. Takže teraz som v podstate v Trnave u Spartakuse pod vedením Matilka Vegu a trénujem tu a takto sem tam vyrazím na nejaké kempy do zahraničia, ako bol ten Dubaj. A ešte keď som sa vrátil, som išiel ešte na 10 dní do Srbska trénovať, takže tak. Takže ako sme videli, tak vytrénovaní ste dosť, tie údery bolo počuť snáď až do Jura pri Bratislave, pripravení ste. A ja sa chcem opýtať, že váš super, už sa tu spomínalo, Patrik Jevický, vy ste si už teda jedno kolo v undergrade v oktagone dali, trikrát ste ho naulili a po treťom naulení zápas končí. A ja sa chcem spýtať, že či by ste neprijali, ja ho nechcem podceňovať v žiadnom prípade, nejakého možno takého silnejšieho supera. Tak pointa toho celého je, že ja mám 18.6. zápas v MMA. Ja vlastne budujem kariéru v MMA a tento box sme zobrali preto, lebo sa vyskytla taká príležitosť a ľudia chceli tento zápas kvôli tomu, že ten underground bol atraktívny, bola to bitka a tam boli hlavne malé rukavice. Takže teraz si myslím, že tak ľahko to nebude ho vypnúť, lebo aj v tých malých rukaviciach, keď som trafil, stále stávala zo 40 superov, čo som tak nokautoval, tak málo kto takto stával ako on. Čiže vo veľkých rukaviciach určite viac nese a myslím, že to bude zaujímavejšie ešte zápas, ale hovorím, ja robím kariéru v MMA a toto je ako keby pred tým MMA zápasom taký zápas rozcvičovací. Nechcem povedať tréning, to by som akože podcenil, ale taký rozcvičovací, rozbijací zápas na ten hlavný dôležitý. Takže videli sme, že Patrik je huževnatý, že vstáva, nedal sa len tak ľahko. A vy ste teraz pred chvíľočkou povedali, teda vy ste tam skončili, tuším, po nejakej minúte a nejakých drobných. Takže teraz by to mohlo byť aj na tie 4 kola. To ste mysleli vážne, že to budete naťahovať, alebo to bude naozaj vážny zápas? Tak aj ten na 4 kola, keď bude, tak určite bude atraktívny a bude tam veľa, veľa prestrieliek a bitky, takže... Ja tak plánujem, že normálne zápas na 4 kola celý, ale to mám vždycky tak v pláne a potom to skončí možno predčasne. Ale nehovorím nikdy dopredu, že vyhrám v prvom, druhom alebo treťom kole, lebo raz som to spravil a doplatil som na to, mi to vôbec nevyšlo, takže radšej poviem, že to bude na 4 kola a keď to bude menej, tak to je iba ako keby bonus. Jani, my sme sa rozprávali cez tlačovku a vtedy ste hovorili, že áno, trénujete, áno, že však teda popri tých vašich všetkých športových aktivitách ste pričukli aj k boxu. A teraz túto som pozerala a ja som neverila vlastným očiam, vy ste klamali telom. Wow, tak to ste ma teraz prekvapila, takže pozitívne, áno, za vás. Samozrejme, ja som Ďakujem. Nechápala, klobúk dole. Ďakujem veľmi krásne, musím povedať, že svedomito sa naozaj pripravujem a mám profesionálnych trénerov Tomiho a Davida z Oldovcov a naozaj to bereme striktne, vážne, zodpovedne, každý deň trénujem, okrem tých všetkých svojich tréningov, ktoré mám, tak každý deň sa venujem tomu boxu a toto je výsledok toho trojmesačného úsilia. Koľko sa deň nevenujete tomu boxu? Každý deň máme tréning zameraný buď na silu, na vytrvalosť, alebo na sparing, alebo sú to lapy, chalani presne vedia, čo vo mne je. A tie moje také domeny zlepšujeme a to, čo mi nejako nejde, tak nejdeme urobiť zo mňa majstra sveta, ale ideme vyhrať zápas. Ja som tak myslela skôr časovo, že hodinku, hodinku a pol, dve, ako to dávate? Časovo to vychádza aj s tou prípravou, aj s cutmanom, ktorý mi vlastne urobí bandáže, tejpy, aj s rozcvičkou, so všetkým hodina a pol. Takže je to pomerne dosť veľa času. A okrem boxu teda ešte koľko cvičíte tie svoje veci? A teda v podstate máte vy vôbec nejakú hodinu aj bez cvičenia toto obdobie? Minule niekto mi pozeral, že moje sociálne siete hovorí, že počúvaj, že ty tam máš len, že tréning, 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 box, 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 tréning, tréning, tréning. Takže je to pravda, že každé ráno mám svoje vysielanie live, program live, onlineový tréning s ľuďmi. Každé ráno 8.30 vlastne cvičím s nimi, no a potom po obede alebo v tých večerných hodinách mám boxeristický tréning, boxový tréning, takže v podstate ten deň je zameraný len na ten šport, takže do obeda sa venujem tej práci športovej a povede tomu hobby športu.
A tí onlineisti, to sú predpokladám asi viac je tam dám ako pánov, ale určite sú tam aj páni. A chcem sa spýtať, či vám dávajú nejakú špeciálnu podporu, teraz keď vedia teda, že vás tento zápas čaká. Je pravda, že naša live family, ako to voláme, tak poväčšine sa skladá zo ženského publika, ale máme samozrejme, že aj chalanov, ktorí majú úžasné výsledky. No a tá, my to tak nazvame, ja už som to prezradil, že live family. Je to taká vlastne taká rodina, športová rodina, je nás tam niekoľko tisíc, 13 tisíc ľudí, ktorých sa podporujeme denodenne, čiže ja ich podporujem a motivujem a teraz musím povedať, že oni motivujú mňa a podporujú ma denodenne správami a držia mi palce, takže cítim veľkú silu za sebou a s tým tam do toho aj idem. No a ja neviem, čo sa stalo, ja tu nevidím vášho supera Matúša, čo sa zlakol alebo čo, lebo pôvodne som sa úprimne bala trošku o vás, lebo on už predtým boxoval, kým nezačal robiť modela. A vlastne teraz sa trošku bojím o ňoho zase. No, neviem, kde ste zlatá, ale neviem, kde je Matúško, ale tak jak som povedal, že dúfam, že tak ako vie spievať, vie aj boxovať. Viem, že je boxer, aj mal zápasy, ja som boxer, nie, ešte som nikdy boxeristický zápas nemal, takže toto je moja premiéra, no a dúfam, že sa teda pripravuje zodpovedne, lebo ja sa zodpovedne pripravujem. No a ešte mi povedzte na rovinu, ono je to v podstate, to cvičenie je závislosť, aj box je svojím spôsobom veľmi krásna závislosť, ale sú tam isté cviky a veci, ktoré nenávidím. Ja napríklad neznášam, keď na mňa kričia, že dýchaj. Vy máte niečo také, povedzte. Áno, mám a to každý boxer nemá rada, to je sparring, to znamená, že vlastne normálne fight medzi sebou, kedy si musíme dať helmy, rukavice, všetko a proste je tam, dávame si 4x3 minúty a človek je tak v strese, že nevie, že či príde rana, alebo odíde rana, alebo čo sa stane. Takže tie sparingy sú veci, ktoré nie až tak obľubujem. Ja by som zase radšej ten sparing brala ako nejaké Angličany a podobne. Tie mám rád, Angličanky mám rád, ja mám rád všetko kondičné, či to airbike, alebo proste nejaké jumping jacky, Angličanky, švíhadlo, lápy, všetko to si všetko užívam. Ale keď príde k tomu sparingu, tak to je taká vec, ktorú nie úplne až tak obľúbujem, no to je pravda. No a niektorí chlapci z tohto zoskupenia, nebudem menovať, boli, jak by som to povedal, naštartovaní už na tlačovej konferencii, v podstate ešte, ja neviem, mesiac, dva pomaly predtým, ako sa to udeje. A nechcem vedieť, kam ten adrenalín dospel, vy ste na tom psychicky, ako v tomto smere. Ja to berem, že toto nepatrí ku mne. Ja som človek, každý, kto ma pozná, vie, že ja nie som agresívny človek. Pre mňa je box, ako všetky bojové umenia, je to šport. Ja idem podať čo najlepší športový výkon a tieto talky a agres talky medzi sebou sú, nechávam to pre tých reperov a chalanov, ktorí sú v tom viacej doma. Ja som človek, ktorý všetci vedia, že som veľmi dobrosrdečný a mám nadácie, pomáham ľuďom, čiže ku mne sa to ani nehodí a nechcem sa hrať na niečo, čo nie som. Primárne som to na to, aby som urobil čo najlepší športový výkon. Takže psychika je super, ale samozrejme, že nervozita pred tréningom je, ale to neznamená, že budem teraz nejako urážať svojho súpera. Ja sa na ňo veľmi teším a samozrejme, tak ako sme priatelia pred zápasom, tak budeme aj po zápase, ale v tom zápase budeme bojovníci. Dobre, ešte ruku na srdce, keď to tu budete mať za sebou, čo je o chvíľočku, tak budete ešte boxovať, alebo si dáte strašne dlhú pauzu? Je to dobrá otázka. Priatelia a aj moja polovička mi hovorí, že aby som pri tom boxe ostal, že mi to veľmi ide, že vidí ten progres, takže zvažujem, že naozaj ostanem trošku pri tom boxe, ale už nie teraz tak intenzívne, lebo priznám sa, že už ma aj bolia aj tie klby, aj tie zápestia, aj kríže z toho boxu, predsa len ja hovorím, že vieš, že pochopíš, že si starý, že keď sa dlhšie rozcvičuješ, ako cvičíš. Zatiaľ to ešte nie je, ale naozaj, že už keď mám dvojfázový, trojfázový tréning, tak to telo už trošičku bolí, takže obdivujem všetkých zápasníkov, ale dám si trošičku pauzu potom. Tak Marek Kudlička, ktorý tu stojí pred nami, je cutman, jeden z dôležitých ľudí vlastne celého toho tímu, ktorý sa hýbe okolo fighterov. A ja by som sa chcela spýtať takúto vec, že čo všetko vy robíte? Vy ste aj pri tom, keď teda si dávajú tie bandáže, či ak by sme to nazvali, tie tvrdé, z čoho to je, ako dlho to trvá a je nejaká extra špeciálna požiadavka pri každom borcovi, alebo je to nejaké také jednotné? No, tak tejpy robíme, áno, volá sa to tejpy. Robí sa to zo špeciálnych pások a samozrejme z gáz.
Robia sa už pár rokov iba také, aké sú povolené oficiálne VBC, VBA, IBA a trebárs UFC. Hej, čiže žiadne nejaké výmysly alebo niečo, ak bolo kedysi, už nie je povolené. Čo bolo kedysi a čo je teraz? Tak kedysi napríklad bolo také, že medzi hánky sa dávali trebárs nejaké rôzne pevnejšie tie gázy alebo... A už sme zažili aj také, že sádrové odliadky a tak, hej, v profi boxe. A nakoniec sa stalo, že Cutman z druhého rohu to zistil a prišiel sa na to. A vlastne ten zápasník, ktorý mal vyhrať zápas, prehral len vďaka tomu, že podvádzal. A Cutman vlastne tomu druhému zápasníkovi zachránil zápas tým, že odhalil vlastne, že medzi hánkami mal sádrové odliadky. Hej. Jeden legendárny zápas nebudem menovať veľmi známych boxerov. No a normálne sa to teda skladá z gázy a z čoho a aké to je tvrdé vlastne? Je to z gázy, v podstate relatívne klasická gáza, ako je zohnať v lekárni. Samozrejme, ja mám špeciálne, vyslovene profi pre box a MMA. A lepiace pásky sú trošku inšie ako u nás, ktoré obyčajne bežne kúpite. Hej, treba to trošku zohnávať, je to zo sveta, je to trošku drahšie. A sú kvalitnejšie pre prácu, pre cutmana. Ľahšie idú odtrhnúť, lepšie držia, lepšie fixujú a spevňujú tú ruku, to zápestie vlastne prioritne v prvej rade, aby zápasník, teda či už MMA alebo boxer, mal chránenú tú ruku na 100%. No a keď bude napríklad teraz Fight Night Challenge, čiže každému jednému to budete robiť vy, každému tomu borcovi, lebo ich je dosť veľa, tuším 9x2, 18, čiže kedy s tým začnete a kedy skončíte vlastne? Nie, funguje to u nás tak, že mám svoj vlastný tím cutmanov, cutman tím Slovakia, ktorý vlastne pracujeme na Slovensku so všetkými skoro organizáciami, pozdravujem všetkých, poznajú ma. Je to tak, že vlastne tým, že sme 4 až 5 cutmani na ten gala večer, lebo samozrejme sám to nie je možné stihnúť, takže tým, že sme viacerí, tak si rozdelíme svoje úlohy, každý dostane svojich konkrétnych zápasníkov a potom sa vlastne striedame pri ringu alebo vlastne pri klietke, hej. A keď im robíte tie bandaže alebo tie tejpy, keď im dávate, tak vlastne ako skoro pred tým zápasom to musia mať ideálne? Najideálnejšie je vždycky tak, tí zápasníci, tie prvé turnaje, 2 hodiny vopred vždycky chodia pred každým gala večerom, aby sme vlastne stihli celý kompletný gala večer zatejpovať, hej, aby vlastne bolo dobre 2 hodiny vopred približne. No a potom sa teda ocitneme v ringu, potom na to odklepu, chlapci idú do rohov a potom tam nabehne celá partia. A ja sa chcem opýtať takúto vec, že väčšinou asi riešite, možno sa mýlim, natrhnuté obočia, ktoré tečú jak divá svinia a strašne ťažko sa zastavuje, lebo človek nič nevidí. Tak je to najčastejšie, alebo je ešte niečo iné, čo tak pravidelne sa teda bohužiaľ stáva v týchto zápasoch? Tak najpravidelnejšie, osobne si myslím, je ten nos, lebo zápasník, keď dostane vždy nejaký ten predný direkt alebo niečo na ten nos, tak ten je taký najčastejší. A potom klasické tie tržné rany, čo sú okolo oka. A potom sú už také aj niektoré horšie, ktoré som zažil, roztrhnutá pera, prasknuté komplet, to horná časť vlastne čela. To už sú také závažnejšie veci, ale vždy sa snažím tomu zápasníkovi dať ešte jedno kolo navyše. Vždy. No a čo mu robíte s tým nosom napríklad? Čak to musí strašne boleť. No, záleží o tom, či je zlomený, alebo či je vlastne udretým, hej, že krváca nos. Tam sú klasické postupy, ako cutman postupuje, hej, čiže máme nejaké svoje vlastné prostriedky, také paličky by som to laicky nazval, vlastne to sa dá do nosa, vytrie sa nos, vyčistí, utrie, zápasník môže ísť do ďalšieho kola. Také jednoduché, no to som netušila. No, robím to už 7 rokov tak, a vlastne mám svoj vlastný tím, tak ja už to berem tak, akože aj zápasníci ma poznajú tú moju prácu a vedia ju ohodnotiť, takže vždy sú spokojní s tým, ako pracujem a vždy vedia, že sa snažím im vždy zastaviť to krvácanie za každú cenu a poslať ich do toho ďalšieho kola. No napríklad to roztrhnuté obočie, však to raz sa mu stane, potom ho náhodou načne v druhom kole, tak ono to je také dosť komplikované, na to sa dáva nejaká špeciálna maza, potom máte tie, ja to volám, že žehličky. Áno, žehličky sa väčšinou používajú skorej na opuchy, čiže na tie hematómy.
keď niečo opúcha na tej tvári a v prvej rade sa snažím stiahnuť, ak to je vlastne v týchto častiach je oka, sa to snažím stiahnuť, teda za tú minútu aspoň chvíličku, aby som mal čas stiahnuť ten opuch dole, aby ten zápasník stále videl, lebo ako náhle ak by nevidel, tak príde rozhodca, dá mu, zavre mu jedno oko, jak za starých čas, viete, 1, 2, 3, koľko víš prstov a povie nič, tak má po zápase, hej. Takže snažíme sa to stiahnuť s tou žehličkou. Na tržné rany je to trošku iné, sú tam rôzne tiež také finty, metódy na to, ako zastaviť to krvácanie, ale stále vieme, ako na to. A to sú nejaké špeciálne metódy, ktoré nemôžete prezradiť, predpokladám, a je tam aj nejaká forma liekov, alebo tie sa nemôžu používať? Lieky v žiadnom prípade sa používať nesmú. Jediná vec, ktorá je povolená opäť Svetovou asociáciou, je adrenalín, riedený 1:1000, hej, ktorý máte vlastne, môžete len jemne dať do tej rany a ten zastaví krvácanie, hej. To je jediná povolená vec Svetovou asociáciou, či už boxerskou, alebo MMA. Ale nie je to všetko také úplne jednoduché, jak to vyzerá. Hej. A keď sa niečo stane bojovníkovi napríklad s nohou, alebo s rukou, alebo s rebrom, a tak aj tam mu viete teda pomôcť za tých pár chvíľ, ak teda ešte vôbec vládze ísť do ringu? V podstate áno, za každú cenu tiež mu pomôžem, len bohužiaľ ako napríklad tie končatiny, to sú špecifické veci, hej, treba z nejaký opuch, zlomenina alebo niečo, to je skorej. Takže väčšinou teda tí naši fajteri, aj fajteri vo svete, kde pracujem, tak väčšinou tie údery do tých rebier a vlastne do tých nôh, ak by niečo ešte v zápale toho boja z toho zdvihnutého adrenalínu, väčšinou vždycky vydržia. Vždycky to príde až po tom zápase. A tam už sú vlastne medici a doktori a zdravotiaci, ktorí konkrétne na tú danú vec majú akože čas, aby to dorobili. No a ja si pamätám teda aspoň z tých záberov, alebo keď som teda na zápase, že vy máte taký akoby náramok, je to na ruke, to väčšinou majú, a tam sú teda tie paličky, čo ste spomínali, a čo tam ešte nevyhnutne musí byť? Ja osobne napríklad to používam konkrétne len na to, mám tam nejaké ešte utieročky, ako keby som len potreboval utierať, ale konkrétne len na túto danú vec to ja používam. Ale je rôznych veľa katmenov po svete, ktorí to majú, barziak, že trebárs tam majú vazelinu, nejak opačne tie paličky. Každý individuálne, hej? Každý katmen to má tak podľa seba. A ešte mi povedzte, aký najväčší masaker ste museli riešiť v rámci zápasu? Tak bol to zápasník od Khabiba Nurmagomedova v Dubaji a ten vlastne mal roztrhnutú hornú peru kompletne plus nejaké vnútorné časti úst, tržnú ranu na boku tváre obrovskú a plus jeden veľký opuch. A vlastne, keď som prišiel k nemu, akože v rámci sranda, no sranda to nebola, ale tak ako mu bylo srdce, tak vlastne tak mu z úst taká milimetrová sprcha tiekla vlastne z úst, taký prúdok. Hej. Ale nakoniec som sa snažil nejak dokopy a zápas vyhral. Ahoj Mike, my sme sa naposledy rozprávali na tlačovke v decembri a vtedy už si tak prepadol, akože tomu boxu sa ti to začalo páčiť. A čo sa udialo za tých pár mesiacov k dnešnému dňu? Lebo vidím tu obrovský pokrok a nejaké také nadšenie, nasadenie obrovské. Čo sa teda udialo v tvojej duši? Tak december ešte vôbec som nevedel, o čo ide. To som si len myslel, že viem. Odtedy sa vlastne stalo všetko a prešiel som proste krásnu cestu, skoro pol roka vlastne to je teraz, čo makám a som v tom športovom múde. Fakt, že každý deň, posledné mesiace. Medzi tým som bol v Tajsku 2,5 mesiaca, tam som trénoval. Bol som aj týždeň v Prahe u profi trénera Mareka Lončaka, čo trénuje úplný šampiónov. A zvyšok trénujem stále tu, na cvičisku, s Borisom Topčičom a s Jakubom Chudým kondičku a silu. Takže to striedam, že občas box, technika a druhý deň mám silu, kondičku. A furt niečo bolí a furt proste som unavený. A každý druhý deň sa mi nechce a preklínam to a hovorím si, že na Keru Máriu som sa na to dal. Ale keď to zoberiem celkovo, tak som veľmi rád, že som to cestou prešiel. Už teraz sa cítim, že som vyhral sám nad sebou, nad svojou pohodlnosťou a tým, že som získal fakt životnú formu. Takže už to je teraz víťazstvo a bolo by super to zakončiť aj víťazstvom v zápase. A včera som pozerala tvoj Facebook, práve si tam dával fotku s tým, že teda si väčší, ako si býval, ale si pohyblivejší a cíti sa strašne fajn. To znamená, že ti narastla svalová hmota, tak ako to teraz vyzerá v číslach? Vyzerá to dobre. Mal som naposledy, keď som sa vážil, som mal 91 kg
čo som nikdy nemal viacej ako 8,4, 8,5 a niekedy som mal aj 79, stále s touto výškou, takže som úplne o 12 kg, o 10 kg inde, ako som mal priemer doteraz. Takže myslím si, že vyzerám zdravšie, chlapskejšie a proste lepšie. Ale to väčšina ľudí, keď príber 10 kg, tak samozrejme sa horšie hýbu a majú menej energie, takže aj toto je u mňa našťastie naopak. Keďže vlastne trénujem pravidelne, tak mám aj tú kondičku lepšiu. Prestal som fajčiť, prestal som piť, prestal som ponocovať, chodím spať hodinku po mojej malej, okolo 9. 10. ale o 7. už som hore. Takže taký správnejší životný štýl určite mi to pomohlo aj mentálne byť taký vyrelaxovanejší, aj sa mi lepšie tvorí, teda dobre tvorí, nikdy sa mi netvorilo nejak zle, ale pomohlo to aj tej kreatívnej časti, takže samé výhody, no. Je to trochu bolesti a trochu trápenia, ale tam sa brúsi ten diamant. Presne tak, ale ja, čo si pamätám teraz, čo bola tlačovka Quiet Night Challenge, tak bol tam Separ, ktorý ide teda proti tebe, a on sa mi zdal taký subtilnejší, ty si mu teraz trošku zavaril s tou kostrou, či nie? On je stále ťažší a väčší ako ja. To vážne? No jasne, my sme sa dohodli na váhovke 93 kg a on tam klesal zo stovky a ja som tam stúpal z tých 84. A ja som teraz 91 a on je stále nejaké 3 kg nad tým 93, pokiaľ podľa posledných informácií mal nejak 96, takže stále je o 5 kg vlastne vyšší. On je taký mohutnejší, no ja som taká subtilnejšia postava ako prirodzene. A on je taký proste ťažké kosti, jak sa to hovorí. Takže on ešte musí trochu chudnúť a ja by som ešte mohol trochu pribrať, ale myslím si, že je to OK. Ja som sa bál, že nebudem vedieť na tých 90 sa dostať. Fakt som žral, keby to bola moja robota. A podarilo sa, takže som rád, že som tú cestu prešiel. Proste je to brutálne. A vy ste na ostatnej tlačovke spomínali, teda, že vy ste kamoši, máte sa radi, ale nemôžete sa mať teraz radi, lebo idete spolu do ringu. To znamená to, že ste úplne obmedzili akýkoľvek kontakt, aby ste sa mohli v úvodzovkách trošku nenávidieť. Akože hej, však nevoláme si na dennej báze a nekontaktujeme sa. Jasné, že musí tam byť takéto napätie, rivalita. Ja si nemyslím, že tam musí byť nenávisť. Ja som není ten zástanca toho, že teraz akože sa musím z neho spraviť úplne človeka, ktorého nenávidím a chcem ho zabiť. Práve že ten box je gentlemanský šport, to sa mi na tom páči. Nešiel by som do klietky, nešiel by som bojovať proste nejak, akože, jak sa hovorí, na život a na smrť, ale ten box sa mi ľúbil, lebo je to gentlemanský šport a nejde tam o to toho druhého nejakým spôsobom zneúctiť alebo nenávidieť, proste ho poraziť, proste lepší box ukázať, viacej úderov dať a menej prijať a to sa budem snažiť urobiť v tom momente a nemyslím si, že si musím pestovať nejakú zlobu voči nemu na to, aby som ho zbil. Dobre, možno som použila zlý termín, ale viem teda, že vy ste kamaráti a teda musíte si držať nejaký distanc aj v tomto smere, lebo však ako sa pobijete, hej. A teraz, jak tak na teba pozerám, začínaš mi dosť pripomínať na polceste Štúra. A chcem sa opýtať, že či teda je to zámer, alebo sa nemáš kedy holiť, keď sú tréningy, alebo sa ti nechce, alebo si to nechávaš na to, že skončí sa zápas a potom, ako sa zvyknú chlapci NHL oholiť, keď vyhrajú, tak potom sa oholia, dajú si doutník a tak ďalej. Tak ako to plánuješ ty? Áno, uhádla si to. Asi tá brada pôjde dole potom na leto. Ono to začalo tak, že v Tajsku som si nechal taký ostrovný akože look, že som sa trošku nechal zarásť. Tým, že vlastne sme boli v divočine na ostrove a žene sa to páčilo. My tam boli jak rodinka, takže tým, že sa to páčilo jej, ja som neriešil, že jak vyzerám. Takže som nechal trochu bradu, trochu vlasy, som to zapustil a potom už mi to tak prišlo, že to patrí k tomu, že už trénujem, že už s tou bradou som taký proste, to je môj fighterský výzor, tak už som to nechal. A je to možné, že pôjde dole na leto, lebo už ma to trošku občas otravuje, ale zase už som sa to tak spojil s tým trénovaním, takže som to nechal. A si hovoril, že si tvorivý, teda nie len čo sa na športovom politika, ale teda aj na hudobnom. A ono sa hovorí väčšinou, že keď rinča zbranie, mlčia múzy. A toto je síce obrazne povedané, ale predsa len v jakom si štádiu, teda čo sa týka múziky. Keďže ešte aj toto stíhaš všetko. To je pekné, ale to som ešte nepočul, toto porekadlo, alebo čo to je príslovie, keď rinčia zbranie, tak múzy mlčia, to je dobré. To asi určite platí, ale v mojom prípade je to trénovanie taká fyzická časť, proste ten tréning, dajme tomu väčšinou ráno som si odmakal, že proste po raňajkách, alebo pred raňajkami dokonca ešte niekedy si otrenujem a
tým pádom mám viacej testosterónu, ja som taký rozvibrovanejší, prekrvenejší a lepšie sa mi celý ten deň funguje, takže aj to tvorenie mi tak išlo nejak prirodzene v pohode, že to doplňalo. A pre mňa to je relax, pre mňa ísť do štúdia a pustiť si hudbu a tvoriť muziku je v podstate relax, ktorý vypnem a vtedy akože nemyslím na nič. A je tiež super aj ten box nechávať v tom gyme a tú tvorbu nechávať v tom štúdiu a zase doma žiť s rodinou. Takže som to snažil takto oddelovať a tým pádom sa to pekne doplňalo. A funguje to navzájom, sa to doplňa. Mám pripravených pár singlov na leto. Urobil som veľa spoluprác na rôzne albumy, čo vychádzali a vychádzajú. Takže hudby bude dosť na leto. Koncerty tiež som posúval akože po tom fajte, nech mám priestor na to trénovanie, takže potom sa teším, že budem mať pekné koncertné leto a všetko do seba zapadlo. To je tak, že keď niekto ide správnou cestou, tak tie veci proste do seba zapadajú.